ešte všetci skauti. A idem to uplatovať. Už konečne, ja sme slubovali. Začíname s prvé. Tu je krabica o ešuša. Ešuš mám, ale ňu nepotrebujem už. Ňu vyhodíme. Tu je nejaká deteto lži, mám, ale môžeme dať aj nejaké otázky. Môžete mi dať a ja vám odpoviem. Tu ho mám, deteto lži. Ja to všetko budem dávať zatiaľ na zem a potom toto necháme, to je dobrá vec. Toto tiež musím popatovať. Moje mamina robí taký borderíček trochu. To musím dať. Zapáliť do KPZ-ky. KPZ-ku. Toto je KPZ-ka, toto. Tak, dáme a zavrieme. Toto je kladnička, to je nedobré. Dám nejde též, uvidíme ešte. Toto tiež niekam dáme. Toto tiež niekam dám zatiaľ. Inak jasno máte všetci cez prázdniny. Ja dám dobre, užívate si prázdniny, áno? Idem si prehnať, za chvíľu sem to idem. Dobre, chalani? Počkať. Poutiaháme. Pozrieme si tam niečo nemáme vzadu, asi nie. Toto máme na skautke. Ale toto môžeme poutierať. Utierajte si prach a opatrujte doma izby, prosím vás, skauti. Aj iní, aj normálni ľudia. Dobre, toto už máme. Ideme dať na stolík, poutierať. Na ten počítač tu nahrajme, ale ja nemám mikrofón a nahrávam vám to na mobil. Pumpu dám do pivnice, to ešte neviem, čo tu robí, polík. Toto je ten bordel, čo ja budem brať dneska. Nemám čas, natáčam celé, alebo kúkam YouTube videa. Nedá sa mi tam ďalej dostať. Tu mám palicu na uzle. Títo schody tiež urobíme ešte dneska. Ideme ďalej. Toto máme. Vidíte, aké to je špinavé? Máme to. Ale toto je taká špinávka. Nemám okenu a púťam to tak.
Nemám žiadnu hantu, asi nemám. A použijem servitky. Tu mám servitku. A nevysvetej sa. Tady toto nemalo by byť zavesené ani. Toto sú skautské veci. Vyučila to. Aj tak. Toto ja som bol detsko, som to a bol som nepozorný, som to dal nohničky. Toto tam je. Mal som dať aj to, sa mi zdá. Dobre. Sklo máme. Ideme ďalej. Ideme na tie noviny, čo som sľuboval. Aj tam ešte bude. Potom ja stoličku dám na bok. Chvíľu si odložím mobil, nedá sa s neho.